Takže čaute, moje meno je Bogdy. A ja som Severo. A my vás vítame pri našom prvom dieli z hry Minecraft zo serveru gameteam.cz z tzv. minihry alebo zo survivalu menom Planetcraft. Spávali sme sa tuto v dedinke, môžeme ísť pozrieť tú dedinu. To je nejaká rozgrifovaná čorknutá. Idem pozrieť do tohto domu. Ja som tu tiež niečo našiel. Kámo! Tyjo, dosť vecí tam je. Nie? Berem všetko. To je na začiatok, dobré. Ne? Počkaj, Jojo. možno niečo. A tak není tam nič. Ja idem pozrieť. Tuto bola rozostávaná cesta. Tu je cesta nejaká. Poď sem na tú cestu. Na tú rozostávanú. Tu je do nejakého... Lol. No veď tu som. To je nejaké peklisko. Ináč ja nič nevidím hlavne. Ja hej. To sa rozsvieti. Potom. Tyjo. Ja som chuj. Ja? Mohli by sme ísť potom do lesa. Jojo. Tam si nesala cestu. No jak tí oni, jak sa volajú? Kočovníci. Ale z planety na planetu. Bohužiaľ. A na to, keď máme na začiatok veci, je to celkom v pohode. Aj emerald, emeraldis. Je? Ale nemáme krompáč. Ja urobím. Ďalší emeraldis. Ďalší emeraldis. Idem to popozerať. Inak tu sa dá tuším aj niekde tradovať s villagerami. Tu sa dá. Hej, tam je cobblestoneový svet nejaký. Tam je dosť oných uhlia a lapisu. Počkaj, ja tam postavím cestu. Vyťaž drevo a postavíme tam cestu nejakú. Počkaj. Pardon za to, že som to tu mal vyskočené. Keby dačo, tak voláme cez TeamSpeak a ale najprv musíme sekeru. Jojo. Ja už som na tom ostrove. Dobre. Jau. Postavil som ti tu ešte schody. Počkaj, idem tam. Tu je hlavne, tu je gold, to je v pohode. Tu je potom nejaká zimná. Počkaj. To by mohli byť suroviny. Ja tam nevidím, ja nemám čanky. Počkaj, tam sú iní hráči zase. Ako vieš? Lebo tam je cesta, vidíš? Ja nemám čanky, počkaj. Ok, 10 čankov. Pozerám sa tam. No, možno, ale neviem. Nie je to isté, takže to máš jedno. Keď tak by sme ich zabili. Vykraftníme. Oh shit. Za minútku sme späť. Takže sme späť, ospravedlňujem sa vám, že sme až tuto, ale mali sme menšie problémy s TeamSpeakom, nevedeli sme sa nájsť na TeamSpeaku. A to je všetko, čo by som vám chcel povedať. A ešte som umrel. A Sanero umrel. Ospravedlňujem sa vám, teraz sme sa na nepočítať za jeho ozvenu, ale on za to nemôže. Naozaj, prepáčte, v ďalšom videu sa to zlepší. No, čo si hovoril? Ideme na ten ostrov. Zobral som melóny nejaké. Okej. Kde si ty? Vlastne? Na tom ostrove. Už. Ide za tebou zombie. Kde? Ale on je ďaleko, on je pri mne. Na tom ostrove s drevom. Nebo tam ušikanovať. Ja už som tam, kde sú tie surky. Urobím kamenný. Aha, počkaj, ja nemôžem kúpať kameň. Aha, lak, dobre.
Ja som videl, že sa úplne portol, kde si... Ešte sranda, že ja som sa... Poď sem, tu je nejaká trhlina. Poď sem. Počkaj. Mi trošku laguje. Kde? Kde si? Ja som na tej ceste. Tu. Ja, tu si, dobre. Tuto, dívaj. Diamanty. Poď sem. What the fuck was that? Vidíš to? OK, guys, máme diamanty. Ty vole, Ale počkaj. Kut, musíme niečo s tým... Musíme nájsť tu je uhlie. Vidia železo. Počkaj, hneď. Jo. Koľko je tu? Výborne, hneď. Budeme šetriť dia. Asi si ich Počkaj. necháme iba, nie? Hej, musíme ich ale šetriť. Wow, nečakal som, že nájdeme hneď diamanty. OK. Ja som debil, ja som zabudol, že oným krompačom drevený nevykopeš. Základné minecraftiacké pravidlo. Máš drevo? Ja nemám drevo. Idem brať drevo. Nemám one na styky. Môžeš urobiť diakrompač potom asi. Jak budeme môcť, tak ja urobím asi diakromp. No sú tu 3 diamanty. Ale vyťažíme všetko a môžeme sa tu aj zabývať. A čo chceš urobiť? Diakrompač, alebo neviem. Tak vyťaž železo. Nemám, hoď mi jedno drevo, potrebujem na styky. Díky. OK. A vrátime sa asi... Wow, ty jak si našiel tú trhlinu? Ja som proste išiel po tom lak a skoro som padol dole. Jaj, dobre. Takže vidíte, že lagy prinášajú šťastie. Niekomu. Tak ale počkaj, keď to Tuto. bol hen tam, tak možno to bude aj tu, ale to pochybujem. Veď... Ja neviem. Ospravedlňujem sa za tú telku, ale za to naozaj nemôže. Kde si? Dole ťažím akorát všetko. Ja pozerám na ten ostrov, ale tam už nič není. Takže... Možno v strede, ale tam sa vykopať nechce. Takže... OK, takže... Neviem, či teraz, kde sa vydáme. Ja som sa tu trošku ubytoval. Ty bol, creeper. Au. Idem do dediny. Ops, trošku lak. Dobre, natáčam to. Jeden diamant, Zišlo by sa osvetliť ten ostrov ohnivý. druhý diamant, Teda. tretí diamant. 3 diamanty, výborne. Do dediny tam je pec potom, hej? Aj uhlie Tak. zober. No ja som zobral všetko. Dobre. Ja budem mať železné veci. Železný krvný tak, hej? OK. Tak, Dobre, už tu nič není, ale ja som sa tu vyložil do čestky, ktorú samozrejme zoberiem. Balkón. Som na balkóne. Ja by som sa do toho vydal asi... neviem kde. Ja by som išiel do tej dediny, hen tam vzadu, vieš? Neviem, čo by myslíš. Tam, kde je ten Frozen ostrov. Aha, viem. Alebo na ten dom, taký. Ale to nie je dosť ďaleko. Dobre, či pôjdeš sem zobrať nejaké veci? Alebo nie, ja vyhádžem to, čo nepotrebujeme. Ja už tam aj tak idem. Máš dosť... OK, vyhádzal som. Vieš, kde je ten v dedine veľký dom? No. Tak tam budeme mať hádzať veci, hej?
Šíp si nechám, ten sa skôr zíde, ako ten. No, Počkaj, vyhodím toto. Dobre, výborne, ideme. dobre, ja by som sa vydal na henten do obteda. Alebo na henten hrad. Kde? Ja ti to potom ukážem, Tam lenže teraz hore? je to zombík aj ide ma zhodiť. Kde si? Už nič. Idem na ten kamenný ostrov. Tam, kde som teraz ja. Tak ja už som tu. User joined your channel. Ahoj. User was kicked out of your channel. User joined your channel. Channel edited. Chod do Ritikit. User was kicked out of your channel. Debilné decko. Ospravedlňujem sa, ale možno nejaký creepel do rúmky. Nekikovať. Dobre, ideme na ten Frozen. Hneď, počkaj. Koľko už je to? Za chvíľku 11 minút. Už môžeme potom za chvíľku ukončiť. Asi tak 5 minút. Hej, za 5 minút. Tak pôjdeme potom na ten Frozen. Môžeme. Vykopem ešte tie suroviny. No a bloky hlavne, lebo ja nemám žiadne. Keď som padol, tak Ja mám na. koľko? Stakaj niečo. Je, ty máš tieto. Dobre. Tak ja to idem stavať. Dobre, výborne. Tento ostrov by za chvíľku mal byť vykopaný celý, úplne zo všetko je strat. Ja som debil a zase som tu mal takto lagnuté. Do 15. Ja som sa spadol. No. Ahoj. Ty si padol? Áno. Oh my god. Teraz mi lak nepomohol. Výborne. Ty si sa stával do toho Frozenu? Ok, tak port mi dá. Kde ťa mám podpnúť? Teda naopak, ja ťa potnem. Ja už som v dedine. Poď ku mne. Idem. Dobre, ostrov vykopaný. Ja, tu sú skeletoni. Nechcú umrieť. Stávam sa do Frozenu. OK. Tak na Frozne to asi ukončíme, ne? Môžeme. Dobre. Ja budem ešte hrať chvíľku tak off screen trošku. No, ty už si tu kopeš. Do toho skeletona. Jo, zabil si košlivce. No dobre, takže s vami sa učí túto Sanero. Ja ešte budem hrať chvíľku off screen. Takže čau. Keď tak portneš sa sem. Čau. Čau. A tie diamanty daj do česty. Hej. Takže čau. User disconnected from your channel. Takže Mario odišiel, takže je to celé na mne. No, neviem, čo by sme ešte také išli robiť, ale chcem sa vydať, kde to bolo. Počkať. Za Frozen som videl takú dedinku, ale už ju nevidím. Počkať, ja sa idem pozrieť sem toho pohľadu. Jak sme sem Ja, to je tuto, sem som chcel ísť a hen je tá dedinka, ale ja sa chcem preskúmať tuto. Výborne. Nemám dosť stavebných blokov, takže ideme pre bloky. Pardon, že mám také lagy, ale nechápem ani ja.
Tam je ešte dole niečo. Tak tamto idem preskúmať, tak tamto si nemôžeme nehať uísť preskúmať to. To som si ešte raz všimol, vďaka tomu. Počkajte. To. Skúsim kopať dole. Tam je to. Tu je to. Výborne. Výborne. Dúfam, že som niečo našiel. Jo. Ďalšie diamanty. Jo. Výborne. Ešte, že som si to všimol. Ďalšie diamanty. Keď všetko, už som sa zlakol, že padám. Všimol som si tam tú dieru, ale... Bože, zase tam nedočiahnem. Dobre, výborne, našli sme ďalší diamant. 4 diamanty za prvý diel, to je výborné. Aj keď je to taký, že menší survival, ale výborné. Aj tak, že Sanero si to všimol. Wow, máme 16 železa, výborne. To je tiež výborné. Tak zoberieme to. Pardon, ospravedlňujem sa za to kýdať, čo ma vošiel do runky, ale nemal som ju zaheslovanú, potom som ho kýkol a zahesloval som ju, takže... Dobre, výborne. Ja som sa chcel vydať tam, že? Ale nemám bloky. Čo je tuto? To som dostal sem. Dúfam, že budete našu sériu Planetcraftu pozerať. Jak budete vernými fanúšikmi, tak určite si môžete s nami zahrať a poprípadne aj niečo livestreamujem určite, pretože teraz som momentálne v nedeľu som robil 4 hodiny s Open Broadcasterom, aby som si nastavil donaty a také blbosti. Budem streamovať na YouTube a budem to mať nejak... Je to divné, ale vysvetlím vám to. Na Twitchi mi stream laguje a rád by som ho presunul na YouTube, pretože tam mi nelagoval predtým. Takže urobíme to tak, že ja presuniem stream na YouTube, ale peniaze budem príjmať sa ako keby z Twitchu a subscribe z Twitchu. Je to síce fakt divné, ale musím to tak urobiť, dokým si nekúpim nový počítač, pretože inak budem streamovať na zatiaľ na tom YouTube. To som sa dobre obkecal. Obsadnul som. Za chvíľku už ukončíme ten diel. Dostaneme sa na ostrov pre 20 minút dielu, ktorý si potom ešte zostrihám, pozriem a uploadne na YouTube. Som rád, že môžem natáčať pre vás. Kedysi som už natáčal videa, ale nedopadlo to moc dobre. Poviem vám rovno, keby tie videá speňažím, tak okolo tých 4 eur aj viac sa robím. Výborne, zase niečo výborné, surprise, nejaký surprise. Jo, dobre, niečo sme zase našli. Poťák, jaký? Ba to nechcem, videli ste to čo ja? Vypadli z toho nejaké poťaky. Kde sú poťaky? Asi tu nie sú. Neviem, či budem
brať niečo. Ale určite v ďalšom dieli sa vydáme tam. Alebo to urobíme ešte v tomto? Urobím vám radosť, urobíme 25 minútový diel. Maximálne a dostaneme sa na ten ostrov, vyčorkujeme ho a ukončím to tam. Hneď som späť. Takže sorry ľudia, som späť, ale moja mamina niečo do mňa potrebovala, takže sorry. Pokračujeme ďalej. Potom si zahrám do tej 9. kompetitívku a pôjdem spať. Keby niekto chce môj Steam, tak vám ho dám do popisu, ak chcete, tak si ho pridajte. A ideme na ten ostrov, trošku lak. No, to bude dobrá dlhá cesta. Dostavím sa na ten ostrov a ukončím video. Hej, môžem prakticky skočiť do tej vody, ale potom by som sa nemal ako dostať späť. A keď som si tam dal home a... What? What the fuck? What the... Prečo ma to sakra odpojilo? Načítaní údajů. Automaticky přihlásen. Dobre, ideme znova na Planet Craft, fakt nechápem, čo sa ako teraz stalo. Pardon, že mám také lagy na lobičku, ale... Momeno home. Ne, ja som ešte len tu? Ale hneď tam som si dal home. Nevadí, to mám za chvíľku, som tam. Ospravedlňujem sa za tento fail, ale... 3 minútky, to sa tam hádam dostaneme nejako. Aj keď tak to predĺžim. Na minútu, 2. To počítam, potom sa potrebujem set home. Momeno set home. Home set current location. Dobre, výborne. Ideme to pekne. Nie! Momeno, home. Ne! Jo. Ježiš, ďakujem Bohu. Oh my god. To čo, jak stresová situácia. Dobre. Nájdem všetko do čestky pre istotu. Teraz už som poučený s... Ty, bože, ďakujem ti, že som to prežil. Ja by som to asi potom vypol normálne to video a už by som nemal chuť to vôbec natáčať. Wow, holy shit, ďakujem. Bože Ježiš, ďakujem ti moc pekne. Ešte som sa zabil hore, jo. Ježiš, teraz som taký rád, jak keby som neviem čo. Šime vám, či čo? Momeno home. Vypadni. Dobre, tak to už asi ukončíme, pretože nemám na to náladu. Výborne, ale zo 7 levelom dostali 3. Sem si dám ešte jednu čestku. Furnace, kde mám vypekať iron. Furnace-ku, výborne. Iron, výborne. Ešte jednu čestku na surky, tá bude tuto. A túto čestku predĺžím na tie veci. Výborne. No, všetko tam do čestky, zoberiem len tie také hlavné veci. Tie suroviny také a dám ich do tejto čestky. Toto si uložím, toto sa mi vypeká. Takže, ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite zanechať like, ak sa vám páči môj skin, dajte like a uvidíme sa určite pri ďalšom dieli z tejto série, takže zdraví vás Bogdy a čaute. Čus.